Zázračný liečiteľ. Operácie bez skalpela na duchovnej báze. Teraz spolu s nami na vlastné oči uvidíte zázračného liečiteľa priamo v akcii. Andráš Kováč údajne pracuje so štvorozmerným obrazom ľudského tela, ktorý meditáciou upravuje. A týmto spôsobom vraj ľudí operuje bez skalpela. Skalpel, nožnice, vrtáky, všetko, čo je potrebné pri transplantácii srdca. Počas operácie, ktorú praktizuje maďarský liečiteľ, však žiadna krv nepotečie. Operácia prebieha na duchovnej báze bez akejkoľvek bolesti. V duchu beriem do rúk skalpel, v duchu ti otváram hruď a vyberám tvoje srdce, ktoré venujem pre svätých. A pre teba prosíme úplne nové zdravé srdce. Stovky ba tisíce priaznivcov hovoria o zázračnom vyliečení. Syn pani Kopčániovej sa narodil s nádormi na slinnej žľaze. Lekári boli bezmocní, nikto nevedel pomôcť okrem maďarského liečiteľa. Môj syn o 2 týždne sa stal zdravým. Pán Pustají pracuje ako gynekológ. So svojou manželkou sa dlho pokúšali o dieťa. Spolu s kolegami sme vyskúšali všetko, no nič nepomáhalo. Po návšteve pána Kováča sa však moja manželka vyliečila. K štvoročnej dcérke onedlho pribudnú dvojičky. Ďalším zázračným kúskom maďarského liečiteľa je seansa, keď sú obyčajní ľudia schopní prejsť po pahrebe ohňa. Na ďalších sa zase objavujú záhadné farebné škvrny na nebi. Pre každého z nás to znie neuveriteľne, no zázrakom vyliečení ľudia o tom vedia svoje. Vedela som, že to už nie len si predstavujem, ale je to skutočnosť. Štefán Bodor, televízia Joj.